Milé dámy, vážení páni, ctení hostia, milí divadelní priatelia, prajem vám príjemné septembrové popoludnie a vítam vás vo foaje divadla Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene. Som veľmi rada, že sa opäť po veľmi dlhom čase viac ako pol roku stretávame tu v našom foaje. V roku Slovenského divadla, keď sme mali pripravených veľa podujatí, nielen my, ale všetky ostatné divadla, a keď ten neviditeľný nepriateľ nás vyhnal z divadla, vyhnal nás do našich domovov, ale verím, že aj keď teraz tá situácia nie je najlepšia, že sa všetko na dobre obráti a že sa opäť budeme stretávať v divadlách, v tejto našom živom divadelnom umení. V tejto chvíli sa stretávame preto, aby sme slávnostne otvorili výstavu Peter Karvaš, venovanú jednému z najvýznamnejších slovenských dramatikov, dramaturgov, žurnalistov, divadelných kritikov, pedagógov 20. storočia, nášmu rodákovi z Banskej Bystrice. Výstavu pripravil Divadelný ústav Bratislava, a preto mi dovolte srdečne medzi nami privítať pani riaditeľku Divadelného ústavu Vladislavu Sekete. Zároveň vítam medzi nami bývalú ministerku kultúry pani terajšiu poslankyňu Národnej rady Slovenskej republiky pani Dušku Aršakovú, kurátorku výstavy pani Martinu Daubravovú. Prv, než odovzdám slovo pani riaditeľke Divadelného ústavu, dovolte mi privítať medzi nami dnes hostia najvzácnejšieho, ktorým je pani Eva Karvašová, manželka zosnulého Petra Karvaša, kvôli ktorému sme tu dnes, navíc ktorému je venovaná táto výstava a budete mať po výstave možnosť zhliadnúť premiéru divadelnej inscenácie Petra Karvaša, Polnočná omša. Takže vítajte, nech sa páči pani riaditeľka na slovo. Príjemný dobrý deň, dovolte mi, aby som vás srdečne privítala v mene Divadelného ústavu. Spolupráca medzi Zvolenským divadlom a Divadelným ústavom je odjakživa veľmi intenzívna. Veľmi často sa stretávame v tomto divadle na pôde tohto divadla a preto som veľmi rada, že jedno z prvých podujatí tejto sezóny, ktorá sa práve rozbieha, je práve opäť vo Zvolenskom divadle. Zhodou okolností, celý tento rok je rokom Slovenského divadla. Len pripomeniem, hoci sme tu všetci divadelníci alebo milovníci divadla a vieme, že práve pred 100 rokmi bolo otvorené slávnostne Slovenské národné divadlo a práve tú storočnicu pôsobenia Národného divadla, ale aj vôbec divadla na Slovensku považujeme za veľmi výnimočné a preto sme vlastne od tohto roka všetkými slovenskými divadlami, ale aj inými kultúrnymi inštitúciami chystali množstvo podujatí. Samozrejme, kvôli tejto situácii pandemickej niektoré z tých podujatí sa posunuli na neskorší termín, niektorí sa presunuli na budúci rok, ale som rada, že stále sme plní energie a veríme, že sa vlastne všetky tie aktivity, ktoré sme naplánovali, budú aj ďalej uskutočňovať. Zhoda okolností, ale v tom roku 1920 nevzniklo len Slovenské národné divadlo, ale narodil sa aj Peter Karvaš. Je to krásna kuriozita a nemohli sme túto zhodu okolností, ale aj takú osudovú náhodu nezaznamenať aj v rámci roku Slovenského divadla. Práve preto Divadelný ústav inicioval niekoľko podujatí. Jedným z nich je aj táto výstava spolupráci so Zvolenským divadlom. Ďalšia významná spolupráca bude pokračovať aj s Vysokou školou muzických umení, kde vydávame veľmi vzácnu knihu, respektíve komentovaný materiál, ktorý sme našli vo špecializovanom archíve Divadelného ústavu a venovaný dielu Petra Karvaša z pera filozofa Martina Šimečku. Bude to veľmi zaujímavé dielo, ktoré vyjde do konca tohto roka, ale čo držím v rukách, to je publikácia Dráma v priestore a čase divadelné hry Petra Karvaša autorky teatrologičky pani Boženy Čahajovej Bernátovej, ktoré vydala Divadelná fakulta Vysokej školy muzických umení. Veľmi vzácne dielo a veľmi erudovaný pohľad na tvorbu
nie len dramatickú, ale aj teatrologickú Petra Karvaša, práve preto, že pani Božena Čahojová bola jeho žiačkou. A z okolností bola to aj moja pedagogička a prenášala nám tie jeho štrukturalistické, veľmi zaujímavé pohľady na teóriu divadla. Okrem toho pre mňa je dnes obrovskou cťou, že medzi nami je ďalší žiak, pána Petra Karvaša, pán Turčan. A ja ho poprosím, aby z tejto knihy nám prečítal niekoľko vied, ktoré charakterizujú teatrologickú myseľ, teatrologické písanie Petra Karvaša. Nech sa páči. Potlesk patrí pánovi profesorovi, mojej spolužiačke Božene Čahojovej Bernátovej, z ktorej knižky prečítam 5 riadkov. A je to práve Peter Karvaš, ktorého dramatické dielo súznie so súčasným vývinom drámy vo svete. Jeho miesto je pri D.C. Eliotovi, ktorého označovali aj za pápeža umenia 20. storočia. Ale zaradiť ho môžeme aj k súčasnému prúdu drámy myšlienok či filozofickej drámy. Viacerí poprední anglickí, francúzski či španielskí dramatici sa hlásia k názoru, že umenie je oslavou rozumu. Ale na moderné umenie sa viažú aj city, pocity, vnemy. Tak ako napríklad v Karvašovej hre 20. noc, alebo aj polnočná omša. Všetko. Ďakujem veľmi pekne. Práve aj dnešná premiéra polnočnej omši ukazuje tú fantastickú aktuálnosť, ktorú písal Peter Karvaš a vďaka ktorým patrí nielen významným slovenským dramatikom, ale prepájal slovenský kontext s európskym kontextom. O jeho tvorbe vám porozpráva kurátorka tejto výstavy Martina Daubravová. Vážené dámy, vážení páni, ja by som vás veľmi rada privítala na vernisáži výstavy venovanej jednému z najvýznamnejších slovenských dramatikov a spisovateľov Petrovi Karvašovi, ktorého z tej výročí narodenia si tento rok pripomíname. Som naozaj veľmi rada, že sa nám spolupráci s divadlom Josefa Gregora Tajovského podarilo spojiť túto vernisáž a túto výstavu práve s premiérou polnočnej omši, ktorá patrí medzi jeho ťažiskové drámy a ktorá dúfam sa zaradí taktiež ako úspešná do inscenačnej tradície na Slovensku. Peter Karvaš bol jeden z našich najvýznamnejších dramatikov, teatrologov, ale aj literátov. Bol veľmi plodným a mnohostranným autorom. Písal nielen teda drámy, ale aj veľmi cenné teatrologické diela, ale aj fejtóny, poviedky a romány. Bol autorom, ktorý žil pre divadlo a divadlom, čo sa odráža vlastne aj v jeho drámach. Nebolo ľahké na panelovú výstavu, ktorú tvorí 15 pôch, zaradiť všetku jeho tvorbu a povedať všetko podstatné. Z toho dôvodu som výstavu skoncipovala na také tri hlavné časti. V prvej časti sa v krátkosti venujem životu Petra Karvaša, ktorý bol teda veľmi aj ťažký a zaujímavý, ktorý teda významným spôsobom ovplyvnil aj jeho tvorbu. Ďalej sa venujem Petrovi Karvašovi ako teatrologovi, keďže patril medzi zakladateľov strukturalizmu na Slovensku a bol aj veľmi významným pedagogom, ktorý dlhé roky pôsobil na Vysokej škole muzických umení, kým mu to nebolo teda zakázané. A ďalej sa venujem Petrovi Karvašovi ako dramatikovi, ktorý napísal viac ako 25 hier a patril medzi našich najviac hrávaných autorov nielen na slovenských profesionálnych divadlách, ale aj zahraničných divadlách. Práve na plochách venovaných inscenačnej tradícii si môžete pozrieť takový prierez dramatickej tvorby. Nie sú tam zaradené všetky hry, ale
tie také najznámejšie a najčastejšie hrávané. A posledný panel je venovaný vlastne jeho instalačnej tradícii na javiskách zahraničných profesionálnych divadiel. Verím, že aspoň takto v krátkosti som bola schopná predstaviť veľmi bohatú činnosť Petra Karvaša a aspoň istým spôsobom ho predstaviť ako dramatika a doplniť tento významný večer, vlastne, ktorý bude završený premiérou jeho polnočnej omši. Tak vám príjemný večer a ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne kurátorke tejto výstavy. Dovoľte mi teda, aby som Zvolenskému divadlu držala palce, aby dopredu dopadla táto dnešná premiéra a vás všetkých veľmi srdečne pozývam na podujatia v rámci Roku Slovenského divadla, nielen teda u vás vo Zvolene, ale ak vás cesta zavedie aj do Bratislavy, odporúčam vám výstavu divadelné storočie, stopy a postoje, ktorá je inštalovaná na Bratislavskom hrade a potrvá do 5. októbra. Do 5. septembra roku 2021. Takže budeme sa tešiť na stretnutia s vami aj v Bratislave, aj v iných divadlách na Slovensku. Krásny a príjemný večer. Dobrý večer, ja sa trošku takto dvihnem, prepáčte. Alebo tak ako idem rozprávať o pánovi Karvašovi. Ja som dokonca mal tu možnosť, že som ja hral pána Karvaša a dokonca s pani Karvašovou som sa stretol. A nebudem vám rábiť, čo mi pani Karvašova povedala, lebo mi to náš umelecký šéf zakázal. A teda keďže ja k nemu prechovávam istú úctu, tak to teda nepoviem. A dnes práve o úcte idem aj hovoriť, lebo o nej sa zamýšľal aj Peter Karvaš v roku 1995. Takže o úcte. 80-ky sa človek dožije. Potomstvo splodí, imanie si prípadne nahonobí a priateľov získa. Ale nejaká pomenovateľná činnosť nesmeruje k tomu, aby si človek získal úctu. Nejaká stratégia a taktika, ktorú niekde možno naštudovať. Všeobecne platný návod neexistuje. No v každom prípade je jasné, že pojmy a slová úcta a česť sú pokrvní príbuzní, i keď z druhého kolena. Nemožno prechovávať úctu človeku, na ktorého česť padá nejaká tvoňa. Tak či onak, isté je, že sa úcta nedá ani suplovať, ani plánovať, ani vydúpať. Môže byť iba korunou života, rovno a zmysluplne prežitého a bohato zúrodneného. Nenáhodou sa takmer všetci diktátori ukázali ako nuloví myslitelia, ako siví, neoriginálni duchovia a nenáhodou pocítili príkru nechuť voči inteligencii a usporiadali na ňom. Stačilo, aby neuznali jeho autoritu a neprejavili k nej predpísanú úctu. Už nerekvírujeme knihy a obrazy. Nedávame do trezorov filmy a scenáre, ale ešte alebo už zasa posudzujeme napríklad životy a živých, nie podľa toho, ako žijú, akí sú, čo dávajú, ale kam patria. Kam ich zaradili, do ktorej skupiny, skupinky, klíky. Možno sme zašli k druhému mantineru, alebo sa už blíslo na časy a my sme si to nevšimli, navyknutí na hojnosť bleskov pochodiacich zo zlej búrky. Kedy si to konečne budeme môcť dôkladne všimnúť a začať rátať sekundy, kým zvuk nájdeného svetla doľahne k nášmu sluchu. A ak sa to stane, nezačne nám to neodolateľne pripomínať, čo si z minulosti nie tak vzdialené, proti čomu sme sa búrili, vzbúrili a čo je jednako stále tu.
sám sa do svojej samoty. Z časti sa otlúkalo životom ako kria na rieke,
z časti, a to je údelom pokolení, stúpalo nahor. Kto hore brehom po zľadovateľných chodníčkoch slovenských hôr, kto po priečkach železných či zlatých, znútra klietky či zvonka, a čakali sme na čas, v ktorom lož zase bude zločinom. Ostatné už bolo povedané. Je chvíľa odmlčať sa.
pani riaditeľky Divadelného ústavu za príhovor, hodný pani Dobrialovej za predstavenie výstavy a samozrejme ďakujem našim účinkujúcim Jurajovi, smutnému hercovi divadla Jozefa Gregora Tarovského a Dankovi Špinerovi, muzikantovi, ktorý s našim divadlom externe spolupracuje. Týmto krátkým kultúrnym programom, príhovorom, predstavením výstavy považujem výstavu Peter Karváš v divadle Jozefa Gregora Tarovského za oficiálne otvorenú. Všetci budete mať možnosť vidieť dnes a tí ďalší, ak teda budete ďalej šíriť informáciu, tak ďalší milovníci divadla si ju pozrieť do konca tohto kalendárneho roka. Ďakujem veľmi pekne a prajem príjemný večer. Ja by som vás len všetkých chcela veľmi pekne privítať, lebo to je ako keby ste boli u nás doma, všetci na náš trh. Tak vítajte. A nemôžem nezvedieť, že som nie dojata, lebo zase som veľmi zvedala a idem pozerať tieto fotografie, lebo to ešte bolo vtedy, keď Peter žil a ešte keď bol mladší. Tak sa na to veľmi teším. Ďakujem vám veľmi pekne.